Zdravím už z 5. videa z Banskej Štiavnice. V predchádzajúcich 3 videách ste mohli vidieť miesta, ktoré sme v Banskej Štiavnici navštívili v piatok 13. Nový zámok, Starý zámok a Banské múzeum v prírode. V sobotu 14. septembra sme začali prehliadkou dedičnej štôlne Glanzenberg. Štôlňa Glanzenberg. Táto štôlňa už niekoľko storočí slúži na odvodnenie banských diel na jej trase a dnes je okrem toho aj zaujímavou turistickou atrakciou. Jej prehliadka sa začína podobne ako prehliadka štôlne Bartolomej v Banskom múzeu v prírode, vyzdvihnutím pláštenky, prilby a svetla. Pred vstupom do štôlne ale ešte prebehne krátka prezentácia venovaná histórii banských diel v Banskej Štiavnici a štôlni Glanzenberg. Po výklade sme sa celá skupina pod vedením sprievodcu presunuli k vchodu do štôlne a do podzemia. Sprístupnená časť štôlne sa nachádza priamo pod Banskou Štiavnicou. Je dlhá približne 500 metrov a nemá osvetlenie. Prehliadková trasa končí pri šachte Kaufhaus v hĺbke 32 metrov pod povrchom. Dedičné štôlne ako Glanzenberg primárne neslúžili na ťažbu rúd, ale zabezpečovali odvod vôd z ťažných šacht na jej trase. Aby bola zabezpečená ich údržba, tak majiteľ takejto štôlne mal právo na 1/7 zisku z každej šachty, odkiaľ jeho štôlňa odvádzala banské vody. V katastri Banskej Štiavnice je možné nájsť aj iné dedičné štôlne, ktoré dodnes slúžia svojmu účelu. Pozdĺž 5 z nich sú vedené trasy náučných chodníkov. Prvá písomná zmienka o dedičnej odvodňovacej štôlni Glanzenberg je z roku 1560, ale štôlňa je staršia. Vznikla pravdepodobne už v 14. storočí a je zrejme najstaršou zachovanou odvodňovacou štôlňou banskoštiavnického banského systému. Prechádza popod centrum Banskej Štiavnice v relatívne malej hĺbke pod povrchom. No ja som vyhral, no dochádza baterka. Že co? Dochádza mi baterka. Tak vidím, ako svieti. Na niektorých miestach podzemia je priebeh štôlne znázornený vzhľadom k mestu nad Rínom. Čierne. Au.
československého a kubánskeho baníctva. Rudolf Schuster. Au, do ryti. Krucifix. Jávaj sa. Dvakrát som to dostavil. Si tam buchával ostrov. Mali príležitosť, ale mali by sme príležitosť z tej nižšej úrovne, tak by sme sa voľakedy boli dostali až na tú šachtu Ondrej, na tú škôlnu Bartolonej. Kríž. V meste je možné nájsť aj ďalší vstup do štôlne, ktorý zdola vyzerá takto. A zhora zasa takto. Pre verejnosť je ale zatvorený. Jávaj sa. A tu je čo? Pozor, schody. Dosiahli sme koniec prístupnenej časti štôlne Glanzenberg a pokračujeme hlbšie do podzemia po tzv. Cisárskych schodoch, ktoré ju spájajú s ďalšou, nižšie vyrazenou dedičnou hornou svetotrojičnou štôlňou. Tu v hĺbke 40 metrov na križovatke niekoľkých štôlní bol priestor rozšírený v súvislosti s návštevou cisára Františka Štefana Lotrinského v roku 1751. Vznikla tá komora a na počesť tejto návštevy bola v bočnej stene zabudovaná pamätná tabuľa. Postupne boli v tomto priestore, nazývanom aj Kráľovská cesta, zabudované ďalšie tabule, ktoré sú dodnes zachované na svojom pôvodnom mieste a niektoré z nich sme minuli aj štôľ. Tradícia návštev významných osobností síce postupne zanikla, ale po rekonštrukcii štôlne bola obnovená v roku 2001. Pre organizované prehliadky verejnosti bola štôlňa sprístupnená v roku 2003. Zapnutý rebrík.
Jozef I. Tu je niečo zazmurované. UNESCO. Kiska. Cesta späť už bola vcelku rýchla. Celkovo sme návštevou štôlne, vrátane prezentácie a vybavenia materiálom strávili niečo cez hodinu. Návšteva štôlne Glanzenberg a štôlne Bartolomej nám priblížili ťažkú a nebezpečnú prácu baníkov in natura. A hoci sme už navštívili solnú baňu v poľskej Vieličke, aj expozíciu venovanú ťažbe uhlia v podzemí ostrovského dolu Anselm, aj tak sme sa dozvedeli mnohé nové veci. Pokiaľ ste štôlnu Glanzenberg navštívili, môžete sa podeliť so svojou skúsenosťou v komentári. Za komentáre, lajky či odber vopred ďakujem. A zo štôlne pokračujeme k ďalšiemu objektu. Kalvárii, ktorá sa týči nad mestom. Počasie je lepšie ako včera. Neprší, ale stále sa drží hmla. Smrek obyčajný hadovitý. Cestou ku Kalvárii prechádzame areálom botanickej záhrady, ktorá bola založená v prvej polovici 19. storočia. Takže ak chcete vedieť, ako sme dopadli na Kalvárii, tak počkajte na ďalšie video. A medzi tým môžete vyraziť na nejaký výlet. Majte sa.